zástupy mládeže a 10 000 putníkov napriek zákazom a rozličným prekážkom smelo prejavili svoju oddanosť Matke Božej. Aj preto sme dnes tu. A čo povedať o láske Slovákov k rímskemu pápežovi? Milovaní bratia, sestry, drahí Slováci a Slovenky, pápež vie, ako veľmi ho máte radi. Ale aj pápež vás uisťuje, že vás má veľmi rád. Viem, že táto dvojaká láska k Panne Márii a k Petrovému nástupcovi je vzácne dedičstvo, ktoré vaši predkovia prijali od svätých vierozviestov Cyrila a Metoda a počas staročí ho odovzdávali z pokolenia na pokolenie. Takže prišlo až k vám. Pokračujte, opakujem vám, pokračujte tak aj v budúcnosti.